Jánošíková koliba v Liptovskej osade prináša pravú atmosféru liptovského regiónu spojenú s poctivou gastronómiou. Táto tradičná reštaurácia sa špecializuje na jedlá starých materí, ktoré pripravuje podľa overených receptúr. V ponuke dominuje zlaté dedičstvo slovenskej kuchyne, ako sú čerstvo pripravené brinzové halušky, domáce pyrohy či strapačky. Návštevníkom poskytuje nielen chutné regionálne špeciality, ale aj široký výber mäsitých a bezmäsitých pokrmov, doplnený o osviežujúce nápoje a kvalitnú kávu. Prevádzka vyniká svojím štýlovým interiérom s folklórnymi prvkami, ktorý vytvára útulné prostredie pre rodinné obedy aj spoločenské akcie. Pre najmenších hostí zabezpečuje detské ihrisko a špeciálne detské porcie, čo z nej robí ideálnu zastávku pre rodiny na cestách. Jánošíková koliba pozýva každého, kto hľadá autentický chuťový zážitok a pohostinnosť v srdci Liptova, kde sa kvalita surovín spája s láskou k tradíciám.